Premýšľam nad tým už dlho a práve táto myšlienka ma donútila natočiť toto video. Možno ste si všimli, že v dnešnej dobe je čoraz ťažšie držať krok s ostatnými. Mnoho ľudí trápi nízke sebavedomie, neistota alebo dokonca závislosť na sociálnych sieťach a tých problémoch je oveľa viac, ktoré negatívne ovplyvňujú náš celkový život. Ale prečo sa na Slovensku tak málo rozprávame o týchto témach? Stále viac mladých ľudí trpí depresiami, pribúdajú samovraždy a problémy s psychickým zdravím. A to je zvláštne. Práve teraz, keď je doba najvyspelejšia a máme prístup k lepšiemu životu ako kedykoľvek predtým. Už nemusíme čeliť hrozbám, aké mali naši predkovia, ktorí každý deň museli bojovať o potravu a prežitie, čelili nebezpečným zveriam a nikdy nevedeli, čo im prinesie nasledujúci deň. A predsa stále viac ľudí bojuje s úzkosťami, stratou zmyslu života, či otázkami, kto vlastne sú. Koľkí z nás sa boja vyjadriť svoj názor, aby neboli odsúdení druhými? Vytvoril som tento kanál, pretože takmer nikoho nepoznám, kto by sa na Slovensku venoval týmto témam. Všetci sa sústredia na svet okolo nás, na novinky zo zahraničia, každodenné udalosti, ale čo s tým, že sa zaujímame o všetko okolo, keď nevieme, kto vlastne sme a čo chceme v živote dosiahnuť. Tento priestor je pre každého, kto chce lepšie pochopiť seba samého, oslobodiť sa od očakávaní druhých a začať svoju cestu seba zdokonaľovania. Čaká nás množstvo tém a verím, že spolu dokážeme dosiahnuť zmenu, ktorú všetci hľadáme.